Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes tu budeme mať hostia, ktorého prítomnosť si veľmi vážim. Je to pacientka s onkologickým ochorením, ktorá s ním žije už 10 rokov. O rakovine sa hovorí, že druhú šancu nedáva, ak človek odmietne liečbu. Marianka sa dostala do nemocnice až v 4. štádiu rakoviny prsníka. Predtým sa snažila liečiť inak. Bohužiaľ, nebolo to úspešné, pretože takéto terapie sú naozaj často iba stratou peňazí a drahocenného času. Ona však našťastie aj po 10 rokoch ochorenia stále žije a ja si naozaj vážim, že dnes nám prišla povedať svoj príbeh. Marianka, ahoj. Vítam ťa u nás. Ahoj, zdravím všetkých. Ďakujem. My si budeme týkať, lebo my sa teda poznáme nejaký čas, sme v kontakte nejaký čas. Naozaj som rada, že si teda to pozvanie prijala. Skúsme sa mi vrátiť do toho obdobia spred tých 10 rokov. Ako si ty prišla vlastne na to, že sa s tebou niečo deje, že ti niečo je? Začalo sa to tým, že mi zlyhali obličky obidve naraz, úplne zo dňa na deň. Koľko si mala rokov? A dostala som sa 33, 32. Čiže si bola tak úplne asi mladá. Uh-huh. Áno, áno. A bývala som vtedy vlastne v Bratislave. Dostala som sa do Ružinovskej nemocnici, kde som prišla na dialýzu, alebo teda museli mi dať dialýzu. Ale nerobilo sa nejaké vyšetrenie, že z čoho sa to vlastne vstalo. Nič sa nerobilo. Obličky nabehli a pustili ma domov a viac sa to neriešilo. Aj keď tam lekár mal podozrenie, že to niekedy býva predsvesť rakoviny, ale nejako sa to viac neriešilo už potom. Nemala som problém už viac s obličkami. Mm-hmm. Ale u teba sa tá rakovina ale prejavila ako pomerne dramaticky. Ženy si často pri rakovine prsníka nahmatajú hrčku. Ako to bolo u teba? Áno. Ja som chodila do práce, normálne som fungovala a v piatok ráno som vstala, pred prácou som išla do sprchy, ale som si hneď nahmatala veľkú hrču, obrovskú ako pesť prsníku. Tá tam predtým nebola? Nie, nebola vôbec. A to samovyšetrenie prsníka, veď to je teraz v každej ambulancii gynekologickej, hoci kde na internete. Je to normálne, že človek alebo žena si pri sprchovaní alebo pri úkonoch tie prsníky skontroluje, a s tým, že my sme mali rakovinu aj v rodine, aj mama umrela, aj rakovinu prsníka, síce mama nemala rakovinu prsníka, ale mali sme aj rakovinu prsníka v blízkej rodine. A úplne zo dňa na deň, alebo z večera do rána, vlastne tú hrču som si našla v prsníku. A ja som celý piatok v práci strávila s tým, že som si vybavovala lekára a v pondelok som sa aj hneď dostala k lekárovi. Čiže ty si to neodignorovala? Jednému nie, na onkologický ústav. Ty si s tým okamžite išla? Nie, ja som celý piatok robila preto, aby som sa hneď dostala lekárovi. V pondelok som aj bola u lekára a tvrdil mi, že to muselo rásť buď za rebrami na ľavej strane, alebo medzi rebrami a nejakým pohybom, alebo kašlom, alebo niečím sa to dostalo zrazu do toho. Proste mňa ten prsník aj bolel ráno vlastne. Hej. A nejakým tým pohybom, alebo silným zakašľaním, alebo v noci som si to ani neuvedomila, že skrátka som skoro odpadla ráno, keď som tú hrču tam našla, lebo bola ozaj ako pesť prsník. Mm-hmm. Čiže bola obrovská. Obrovská. Ako to pokračovalo ďalej? Čo sa dialo potom? Ako sa stalo vlastne to, že ty si sa nezačala liečiť? No ja som išla hneď v pondelok jednému lekárovi, čo bolo tak trošku poznámosť, keď to môžem tak povedať. No jednoducho teraz všetci vieme, že u lekára sa čaká všade. A jasné. Cez jedného známeho, cez môjho šéfa sa to vybavilo, že ma zobral len tak, akože ma vyšetrí. Robili mi biopsiu a aj hneď mi tvrdil, že to bude asi rakovina. Potom zrazu, že to není rakovina, že to je niečo iné, že to bude niečo zanedbané, a potom sa to vždy otáčalo, že to bude možno len nejaký, ja neviem, cysta alebo niečo, ale nie nádor, alebo nie rakovina vlastne. Mm-hmm. Čiže tam to a bolo tým, vlastne že tak, že ty si mala prísť pre výsledky o nejaký čas. Oni mi mali zavolať výsledky, lebo sa hneď aj robila biopsia, ale
prešiel mesiac, dva, tri, ja som tam volala a nejako pán doktor mal dovolenku a potom niekde sa tie výsledky, neviem, kde založili alebo niekomu to poslali na prehodnotenie. Lenže ja som tedy bola sama, musela som si platiť byt, chodila som do práce. Aj som nemala, nechcem sa na to vyhovárať, určite to bola moja chyba aj tiež, že som nemala na to čas sa tomu venovať. Vtedy to tak nerástlo. Si to proste rástlo, odložila s tým, že snáď to bude v poriadku, keď sa nikto neozýva, keď snáď to nikto nerieši. Že keď by to bolo niečo zlé, že sa mi ozvú. S tým, na to som sa trošku spoliehala. Bola to chyba, moja chyba. Jasné, že... Ty si, Marianka, vtedy asi naozaj bola, ako si hovorila, odkazaná sama na seba. Ty si aj ako veľa si pracovala. Áno. Keď si hovorila, že to tak nerástlo, kedy si začala, ty si si, a bola si odkazaná na seba aj v tom, že si musela platiť byt, ty si vlastne musela pracovať, aby si mala kde bývať a z čoho žiť. Kedy si začala ale vnímať, že to asi nebude dobré? Že ti proste nebolo dobré, že ti bolo horšie? No zhoršil sa mi celkovo zdravotný stav až tak, že som musela odísť z toho bytu na ubytovňu, lebo som musela ísť marodiť a nemohla som toľko platiť za ten byt. Čiže si nevládala pracovať? Nevládala nie, si pracovať? Nie, musela som marotka a samozrejme marotka nie je taká vysoká ako plat a neviem, robila som pre súkromníka jedného účtovníctvo a jemu sa to veľmi nepáčilo a jedno s druhým a dosť sa mi aj zhoršil zdravotný stav, ale vtedy som bola ešte stále sama. A ako to vyzeralo, Marianka, že sa ti zhoršil ten zdravotný stav? Čo ti bolo? Ja vás nepočujem, ale... Že ako sa ti zhoršil ten zdravotný stav? Že čo ti bolo? Schudla som na 42 kilo, potom ešte aj viac, na 35. Som schudla. Jednoducho som nevládala ani chodiť, ani fungovať, ani žiť, ani nič. Ale ešte stále si nešla k lekárovi. Bolo to také, že nešla si s tým k lekárovi. Ja som aj kontaktovala viackrát toho lekára, ale ja som už ani nevládala chodiť. Nevládala som ísť. Kontaktovala som stále, bolo, že ešte sa vám ozveme, že ešte to dáme na prehodnotenie, ozveme sa vám a ten čas išiel. To bolo, trvalo to, ja neviem. Presne 7. septembra na moje meniny som zistila, že tú hrču som si našla. A trvalo to koľko? Trvalo to až do augusta, 9. augusta. Čiže to bol vlastne rok. Do ďalšieho roka. Ty si sa dobre, ale snažila si sa počas tohto obdobia si pomôcť ako keby aj inak. Hej, že snažila si sa nejako liečiť inými spôsobmi. Akým? Alternatívnou liečbou. Alternatívnou liečbou. No. Snažila som sa niečo riešiť, niečo robiť so sebou, lebo ozaj som rapidne schudla. Som 3 mesiace v kúse kašľala, ale strašne kašľala. Vracala som tak, že 2 mesiace tiež v kuse a to tak, že každých 10 minút kuse som vracala. Marianka, ale nepovedala tak, si, že idem na pohotovosť? Že idem so sebou niečo robiť? Že idem do nemocnice? Že veď nemôžem takto byť? Alebo v tom bol aj taký naozaj strach, že čo bude so mnou? Strach tam bol. Mama mala 31 rokov, keď umrela na rakovinu. Umrela doma. My sme to ako deti videli. Jasné. A ja som to stále mala v hlave, že nechcem byť ako ona. Rozumiem. A vždy som tak dúfala v tej alternatívnej liečbe, lebo som si myslela, že keď vtedy máme nepomohli, že nepomôžu ani mne. Chápem. A nechcela som si tým prejsť, tou chemoterapiou, tým všetkým, čím mama prechádzala. Rozumiem. Nechcela som si tým prejsť. Rozumiem. Ja som mala 7-8 rokov, keď ona doma umrela. Ona mala 31. Sice som bola dieťa, ale pamätám si to veľmi rozumiem, dobre. To muselo byť desivé. A verím, že ťa to aj zablokovalo naozaj v tom, aby si proste niečo takéto urobila, že proste asi to bolo naozaj, že vrhnúť sa do toho procesu tej liečby bolo asi príliš ťažké. Marianka, a dobre, povedz teda, skúsi spomenúť možno, čo si vyskúšala za ten čas, za ten rok. Čo si skúsila? Aké možnosti liečby? Cez toho bývalo, no alebo toho zamestnávateľa môjho, tak on mal kontakty niekde v Rakúsku a neviem kde, tak tam som bola vo Viedni aj u dvoch alebo troch liečiteľov, takisto aj pri Bratislave, aj na Záhori u nejakej liečiteľky. Ako ťa liečili? No, lanové semiačka, tvaroch a takéto veci, všelijaké
lieky namiešané, ale tablety, nakoniec som si to zisťovala, že to boli lieky pre konia alebo pre psa, veterinárne. Našťastie som ich nebrala teda, lebo som si to najskôr pozrela, že čo sú to za lieky. A tak, že bylinky. Neviem, no, skúšali, že oni ma vyliečia a neviem, silou a musela som ležať 2 hodiny pod nejakou pyramidou a ako, mne to trošku aj dochádzalo, že to je to hlúposť, lebo tak zase... Ale človek asi keď ale, proste no, rozumie. Zúfalý človek robí zúfalé veci. Činy, ja to ti hovorím. V Marianka, ale určite to nebolo zadarmo. Ako ty si no, peňazí asi nemala veľa. Mala si vôbec na takéto niečo? Koľko ťa to asi stálo? Vieš to odhadnúť dnes? Ja som predtým bola vo Francúzsku, som tam pracovala, takže mala som ešte niečo odložené, ale už ako som sa bola na tú ubytovňu, som spoznala priateľa a on mi v tom pomáhal, ale no tak... Asi vtedy sme mohli taký jednoizbový byt kúpiť za to v Bratislave. Rozumiem, čiže naozaj to bolo veľa peňazí. Určite áno. Marianka, ty si spomínala svojho priateľa, Janka. S Jankom si sa ty stretla, keď si už bola chorá. Na tej ubytovni. Áno. Ako sa to stalo, že vy dvaja ste sa stretli, že ste sa dali dokopy? A vedel on teda od začiatku, že nie si v poriadku, že bojuješ s takýmto niečím? Áno, vedel, od začiatku vedel, lebo on bol vlastne môj sused v izbe. A teda sme sa stretávali denne, videl ma denne a jedného dňa mi hovorí, že on ma nenechá samú a že tu máš kľúče od izby, že presťahuj sa do mojej izby. Ja som vyvalila oči, že cudzí človek vlastne, tak poznala som ho, ale nie úplne, že všetko súkromie, len tak sme sa zdravili a sem tam prehodili slovo. Dal mi kľúče od izby, hovorí, keď chceš, presťahuj sa ku mne a že budem sa o teba starať, budem ti pomáhať. Čo mi prišlo vtedy ako trošku šiší nápad, ale aj zároveň aj dar z neba, lebo... Si už nevládal. Lebo mi veľmi pomohol. Rozumiem. Veľmi pomohol. Janko ťa neprehováral, že aby si hľadala inú pomoc, aby si do tej nemocnice išla, alebo ty si sa mu s tým strachom zverila a on vedel, že proste nechceš. On ma podporuje, aj podporoval vo všetkom. Ja keby som povedala, že ťahaj ma za nohy po ceste a to mi pomôže, tak to bude ma ťahať až do Bratislavy odtiaľ, to 130 kilometrov. On ma skrátka vo všetkom podporuje. No, je taký podpapučník domáci, ho volám, ale tak je taký. Tak to je skvelé, že máš niekoho. On je veľmi dobrý chlap, naozaj veľmi dobrý chlap. Urobil by pre mňa posledné na svete a lenže robil to, čo som chcela. Vedel, že sa bojím, vedel, čím sme si prešli ako deti, ako umrela mama. Samozrejme, že sme si všetko povedali o sebe a vedel, že sa bojím tých lekárov a nechcem prejsť tým, čím prešla mama. Rozumiem. Ale bohužiaľ... Podporoval ma vo všetkom. To je, pozdravujeme ho inak. Tento stav ale nebolo možné udržať. Tebe sa stav zhoršoval, bolo to stále horšie a jedného dňa si do tej nemocnice naozaj musela ísť. Ale bolo to veľmi dramatické. Vieš povedať, že čo sa vtedy stalo, ako si sa do tej nemocnice dostala? Bolo tak, že cez víkend býval doma, vlastne od pondelku do piatku chodil do práce, cez víkend sme boli doma. A ležali sme, pozerali sme telku, bolo nedeľu po obede a ja som mala vtedy obdobie... Ani neviem. Som si spomenula, urobila sa mi ako keby modrina z vrchu prsníka. Sa mi urobila modrina. A hovorí, že ma okúpal, bo ja som vtedy už ani na vecko neprešla. On ma kúpal, na záchod ma dával. Všetko robil, že kúpil bazénik nafukovací do izby. Nalial teplú vodu a že ma okúpe a že ráno ideme lekárovi a že musíme to jednoducho riešiť, lebo sa mi obrovská modrina z vrchu prsníka urobila. Lenže ako som sa vyzliekla, položil ma do toho bazénika a tá modrina praskla a bola to napadnutá nádorom tepna. Tá krv začala striekať do vrchu, úplne do vrchu. To znamená, že tebe sa ten ako keby praskol celý ten prsník. Praskol z vrchu a praskol ešte aj zo spodu. Tam obrovská diera sa urobila. To bolo sekunda.
ale to z vrchu to bola prežratá nádorom, keď to tak mám povedať, tepna a tá krv striekala až po plafón. A on sa zľakol a podložil mi vrece na smeti, nové, igelitové, že do toho nech ti to tečie. Hovorím, rýchlo mi daj uterák. Som si priložila na tú tepnu. Utekal volať záchranku. Záchranka prišla, zabrali ma na kramáre. A tam som bola 9 dní. Po najhoršie obdobie asi nemocničné moje skúsenosť. To oni ťa asi neprivítali, teda asi s otvorenou náručou. Ty si spomínala, čo ti tam ten lekár povedal pri tom príjme. Čo ti povedal? Že mám jednu miestenku do krematória, vlastne kúpenú. To mi povedal pán docent na tom oddelení, kde som bola. Ale poteší to človeka. Poteší to človeka však, že takto ako začína, ale v tvojom prípade to nebol koniec. Bol to iba začiatok istým spôsobom. Ty si sa dostala na jedno oddelenie v Národnom onkologickom ústave a tam si sa začala liečiť. Ako to bolo? Áno, na paliatívne oddelenie, čo som predtým v živote ja nepočula. Ja som ani nevedela, že existuje onkologický ústav. Ja som vedela len Svätej Alžbety, že je v meste, ale nejako som nemala o tých nemocniciach prehľad. Ja som nikdy nebývala chorá, nemusela som nič takéto predtým riešiť. Ja som cvičila, všetko zdravo žila, takže nikdy som ja nebývala chorá. Rozumiem. A dostala som sa na paliatívne oddelenie, čo som vlastne ani nevedela, čo je. A pani tedy primárka Križanová sa nado mňou zľutovala. Týmto jej ďakujem nadovšetko a pozdravujem ju. A že mi chýba veľmi. A keď ma uvidela, hovorí, že ja vás príjmem určite na naše oddelenie. A trvalo to len víkend. Od štvrtok alebo piatok som tam bola a pondelok ma hneď aj previezli potom na to oddelenie paliatívne s kramárov. A tam, hoci paliatívne oddelenie, ľudia si myslia, že paliatívne oddelenie je pre ľudí, ktorí zomierajú a zomrú. U teba to tak nebolo. Ty si sa práve tam začala liečiť. Zistili ti, čo je to za nádor? Ty máš vlastne veľmi agresívny nádor prsníka. Áno, triple negatív sa to volá. Dúfam, že to vyslovujem správne. Dobre. A vtedy som potešila, že aspoň niečo je vo mne negatívne, že nie. Až potom mi vysvetlili, že to je najagresívnejší druh rakoviny prsníka, ale hneď mi zistili, že mám metastázy v pravom klobe nohy a na chrbtici. A myslím, že aj na rebrách boli od začiatku metastázy. Už v tom čase. Čiže vlastne ty si naozaj prišla do tej nemocnice v pokročilom štádiu, štvrtom štádiu rakoviny prsníka. No, áno. A ten nádor mal 19 cm prsníku, 19 cm krát 14 alebo 16 cm, takže bol obrovský. Čiže to bolo obrovské. On mi vlastne akoby zožral celý ľavý prsník, keď to môžem tak povedať. Ako ťa začali liečiť? Čo sa rozhodli skúsiť? Hneď som nastúpila na chemoterapiu, čo bol veľký boj u mňa, lebo To bol ten najväčší strašiak. Chemoterapiu som nevedela, ako sa volá. Pýtala sa, ako sa volá, ja som nevedela vôbec, ako sa volá. Ale už od tej druhej chemoterapii som to zvládala dobre a mala som vtedy, ležala som tam ten prvý krát, keď som prišla na onkologický ústav, 100 dní v kuse a každý týždeň som mala Taxol, karboplatinu a síce zabrala asi, no bola som to od 9. augusta do 17. novembra v kuse a len nejaký posledný pol mesiac alebo posledný mesiac mi tá chemoterapia zabrala. Ale každý týždeň, každý útorok som tú chemoterapiu mala. Marianka, ty si ich nakoniec dostala koľko? 117 chemoterapií som mala. Čiže ty si nakoniec zvládla 117 chemoterapií. Áno, áno, áno. Ale dá sa povedať, že teba tá chemoterapia zachránila, je to tak? Jednoznačne chemoterapia. Žiadna alternatívna liečba, žiadne ľanové semiačka, neviem čo, natierať sa, neviem akým čím. Ani nič, ani žiadny liečiteľ, ani žiadne tabletky pre psov, ani pre konia, ani maste. Ale jedine chemoterapia mi pomohla. Jedine chemoterapia. Lebo celé toto obdobie sa odohralo pred 10 rokmi. Ty si hovorila, že ty si išla ako keby na posledné Vianoce domov. Je to tak, že ty si myslela, že tie Vianoce budú posledné? Áno, áno. No,
Už bolo tak, že keď som toho 19. novembra ma púšťali domov, a 17. novembra, keď ma púšťali po tých 100 dňoch domov, možno tie dni si presne nepamätám, že neviem, či to bolo 9. augusta, keď ma prijali, ale presne 100 dní som ležala na tom onkologickom ústave, to viem určite. Ale keď ma púšťali domov, už to bolo tak, že ten nádor sa začal sťahovať. Lebo mne dvakrát za tých 100 dní chirurg zrušil operáciu, lebo to bolo tak zapálené, tak obrovské. Tá chemoterapia mi hneď nezaberala, že by tú operáciu by som nezvládla. Pre mňa to bol zrútený svet tie dvakrát, keď mi zrušili operáciu, lebo to bolo, že zo dňa na deň, alebo pani doktorka prišla po obede, o pol štvrtej chodila na izbu na každú, ja som bola tých 100 dní sama na izbe. A prišla mi o po štvrtej povedať, že ráno nejdem na operáciu a mne sa zrútil svet. Ja som prerevala, priateľ sa bál za mňou prísť. Volala som otcovi, že čo mám robiť. Tedy som nechápala, ale tak časom potom som pochopila, že čo mi povedali. Pani primárka ešte vtedy nebola Škripeková, ale chodila tiež na vizitu s pani primárkou Križanovou. Ale ona mi to vtedy tak najlepšie vysvetlili na vizite, že by som nebola zvládla tú operáciu, rána by sa nebola zatvárala, že ešte budem pokračovať chemoterapii a keď sa ten nádor ešte viac trošku stiahne, tak sa pokúsia ten prsník odstrániť odobrať čo najviac, až sa im to bude dať vôbec. Teda. A podarilo sa im to? Podarilo, našťastie. Potom som bola... my sme vtedy bývali ešte v Bratislave s priateľom, bo priateľ robil v Bratislave. A bola som, ako to bolo nejak 16. decembra, som bola u pána doktora Karabu na chirurgii na pohovore. A on mi povedal, že tým, že sa to tak dobre stiahlo, ako ten nádor sa nestiahol, že neviem, na niečo maličké, ale mal nejakých... 15 alebo 14 cm na 10 cm, čo bol obrovský úspech u mňa s tým, že bol veľký. Áno, jasné. A povedal mi, že mi naplánuje operáciu na 23. decembra. Ja pozerám, hovorím, pán doktor, ale my chceme ísť domov otcovi, lebo možno tu budú moje posledné Vianoce. Že dobre, tak choďte, ale že 30. decembra. Hovorím, ale my tam chceme byť až celé sviatky, priateľ si bude dovolenku. A on mi hovorí, že ale on bude mať do 15. januára dovolenku a že čo ak sa ten nádor začne znovu zväčšovať, že čo budeme potom robiť. Hovorím, nebojte sa, ja sa postaram, nebude sa zväčšovať na jedná hlúpanosť. Ale mala som šťastie, doma som sa cítila v pohode, všetko bolo v pohode. Ono predtým ten nádor bol tak, že ja som sa nemohla ani hýbať, lebo z toho tieklo. Jasné. Toľko veľa, že som si to musela prevezovať. Aj v nemocnici mi to prevezovali aj 10 krát denne. To v kuse bolo mokré, tieklo, ako vodovodného kohútika z toho tieklo. Nechcem ani vedieť, čo to bolo, ale tieklo. Ale už keď som išla domov z nemocnice, vtedy sa to tak zastavilo. Pokiaľ sme boli v Bratislave, chodili sa o mňa starať každý deň slnečnice, to sú sestričky, a hospicové. Áno, z mobilného hospicu. Oni spolupracujú s paliatívnym oddelením. A veľmi mi pomohli. Každý deň mi chodili tú ránu čistiť a určite, že aby som si to sama tak nevyčistila. Preto človek si to tak nevidí, ten prsník zo spodu. A veľmi mi aj pomohli, aj s obväzami, aj so všetkým, lebo to bolo obrovské množstvo obväzov, čo sa minulo. Aj keď som išla na tie sviatky domov, tak ma tak nabalili, že sme prišli... Kufor mali plné obvezovať, čistiacich a dezinfekčných a neviem čoho. A starali sme sa o to cez tie sviatky, ako sme boli doma a prišli sme domov do Bratislavy, teda sme prišli od otca 14. januára a 17. som nastúpila do nemocnice a 21. maja operovali, alebo 19. Takže 19. januára. Si aj toto obdobie zvládla. Ono to určite, ako tá tvoja liečba bola v tvojom prípade naozaj náročná. Ale prešlo ďalších x rokov, ďalších x Vianoc. Treba povedať, že toto je naozaj v tomto prípade veľmi pekné, že sa spolu môžeme rozprávať, že si so svojím Jankom stále, že máš psíka. Teraz rodinu, nového psíka. To som sa, Marianka, chcela opýtať, že ako teraz žiješ? Aký je tvoj život?
Napriek tej rakovine som šťastná. No, tak šťastná. Mám teraz trošku ťažké obdobie, lebo zomrel otec v polovici mája. A o týždeň na to mi zomrel psík 10-ročný, takže to bolo pre mňa dosť veľká rana. Tým, že mamu už nemám, už bude 37 rokov v februári. Jasne. Tiež umrela na rakovinu. A otec umrel náhle. Náhle, áno. Nebolo mu nič, náhle umrel. A to, ale sme sa vzájomne ako rodina podržali. Podržal ma samozrejme aj Janiček. A zvládli sme to. Máme už nového psíka vďaka jednej milej osobe. Keď môžem prezradiť z onkologického ústavu. Vážne? Ti darovali psíka, hej? Tak to je krásne. No, kúpila mi psíka. Kúpila ti lepšie psíka. Potom zaplatila mi toho psíka. To je psíka. Nádherné, naozaj. Takže ten ti robí radosť. A no, neskutočno. Niekedy odpadávam noci, lebo je to strašné šidlo a hyperaktívny psík, ale nedali by sme ho za nič na svete. Včera mal 5 mesiacov, takže ho ľúbime nadovšetko. Ty máš ešte aj takú záľubu, že ty sa tetuješ. Ukáž nám aspoň no, ruky. Nebudem sa vzliekať. Nie, nemyslím, ale aspoň tak, takto. Trošku, no. Trošku ruky si robíš, a tak, robíš. Nohy, radšej nie. Takéto obrázky. No, obrázky. Čiže viem, že chodíš na prechádzky, že proste naozaj akože v rámci možností si ten život užívaš. Áno, užívam. Žijeme s priateľmi od pondelku do piatku, síce v práci, ale ten víkend sme spolu, nechytíme mobil do ruky ani jeden, ani druhý, to si na tom dávame záležať, aby sme obidvaja nečumeli do mobilu, nepozerali. Pardon. Takže ste spolu. Sme spolu, venujeme psa psíkovi, sobotu sme boli prvýkrát na cvičisku s ním, za to, aby nás aspoň trošku poslúchal a snažíme sa čo najviac užiť. Keď aj doma preložíme vedľa seba, ale sme spolu, to je dôležité a venujeme sa jedným druhému. Ja mu varím, pečiem a tak. Výborne varíš, pečieš, podľa toho, čo teda ja vidím na sociálnych sieťach. Ty si naozaj akože skvelá, skvelá kuchárka. Marienka, ja sa ťa ešte opýtam takto, možno, že na dve veci, lebo naozaj akože je skvelé, že si sa takto rozhodla povedať tieto veci, lebo naozaj pre mnohých ľudí je to tabu, nevedia si to predstaviť. Keby si možno mala niečo povedať ženám, ktoré si našli hrčku v prsníku, dajme tomu, alebo majú možno, že iné príznaky nejakého onkologického ochorenia, boja sa ísť k tomu lekárovi, rozmýšľajú nad tým, že to skúsia nejakým takýmto iným spôsobom, čo by si im povedala? Hneď treba ísť, hneď netreba čakať, že pôjdem o mesiac, o dva mesiace, možno to prejde, možno, že to je len nejaká tuková hrčka. Za to, keď ide človek lekárovi, nič nedá, keď sa opýta, radšej sa opýtať 100 otázok a byť otravný, pýtať sa na všetko, ale ísť hneď, nečakať vôbec, nečakať, lebo človek to potom ľutuje do konca života, ja to určite budem ľutovať do konca. Je to môj trest za to, že som skôr nešla. Aj keď pán psychológ mi hovoril, že nemám to riešiť, nie, nemám sa k tomu vrácať, čo by bolo, keby bolo. Niekedy ma to zamrzí, ale už som sa, nedá sa s tým zmieriť, ale hovorím, žijem teraz šťastný život, takže aj napriek chorobe, aj napriek ťažkostiam, aj napriek zlým dňom, ale zlé dní má aj zdravý človek. Ale treba hneď ísť, nikomu neveriť. Najhorší je UJO, doktor Google, to je najhorší poradca, najhorší doktor. Cez to nehľadajte, prečo mám hrčku v prsníku, prosím vás. Ani prečo kašlem, prečo niečo chudnem, alebo niečo vraciam. To nehľadajte cez Google, lebo ten UJO je najhorší doktor, pán doktor. A ešte a možno takisto to, že marhuľové kvôzky a včera som čítala, že nadmerné používanie podprsenky, že zvýši rakovinu prsníka, no jasné, tak nebudeme nosiť podprsenky asi potom, alebo budeme jesť marhuľové kvôzky, budeme všetci zdraví. A ešte pitie čaju, ja pijem čaj celý život, len hlavne čaj, ja čaj milujem a napriek tomu mám rakovinu, no tak to už neviem potom. A ešte aj hadiet mi ponúkli, aj hocičo, no to je, ani si nespomeniem na všetko možné. Hej. Takže možno, že naozaj aj v týmto ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad tým, že teda sa skúsia liečiť takto, je to podľa teba čo? Hlúposť. Najväčšia hlúposť na tom svete, lebo si s tým odiali. Netreba sa báť tej chemoterapie, vracania alebo príznakov nejakých. Teraz všetko sa dá liečiť. Ja si pamätám, mama tá vracala po chemoterapii, strašne vracala.
A ja som si to vždy myslela, že aj ja to tak budem, len že teraz dostanete 3 tabletovočky, jednu si dáte pred chemoterapiou pol hodinu, druhú na druhý deň, tretiu na tretí deň a prežijete v ľude, nirváne doma, ležíte 3 dní a pôjde vás to hlava opuchnutá vedro, ale tak to každé má iný príznaky. Ja som mala po tej karboplatine, že mi opuchla hlava. Oči som mala ako Číňan doktorovi, ešte keď som bola v nemocnici, hovorím, trošku mi opuchla hlava. On mi hovorí, ani nie, ani že som videla široko uhlo, ale nevadí. Ja viem, že chcel upustiť ďalej. Ale, ale čo sa dá zvládnuť, radšej to zvládnuť ako... Ako umrieť. Ako umrieť, presne tak. A ty teda akože naozaj toto, o čom hovoríme, sa odohralo pred 10 rokmi. To znamená, že áno, si dostala doteraz 10 ďalších rokov života so svojimi blízkymi, so svojim mužom. Áno. A ja sa teším, že ťa poznám. A veľmi pekne ti ďakujem za odvahu. Veľmi pekne ti ďakujem za to, čo si dnes urobila pre iných. Že si nám povedala svoj príbeh a to, ako vyzerala tvoja neliečba zo začiatku. A želám ti, aby si sa mala čo najlepšie. Veľa zdravia. Pozdravujeme ku Nitre, pozdravujeme aj psíka, pozdravujeme ďakujem. Janka. Opatruj sa. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Maj sa, Marianka. Majte Ahoj. Sa. Ahoj. Super.